Po svetovej premiére z Vatikánu mieria žalmy zbojnej na Slovensko. Už vo štvrtok 4. júla 2019 zažijete slovenskú premiéru tohto jedinečného hudobného projektu ospevujúceho archeologické nálezy zbojnej. Z pera hudobníka a skladateľa Luba Horňáka, ktoré otextoval Marián Brezáň. Toto jedinečné dielo odznieje na záver festivalu Muzika Sakra, predvečer sviatku svätého Cyrila a Metoda v jaristickom kostole svätého Ladislava v Nitre. Žalmy zbojnej pozostávajú z troch jazykov, spieva sa po latinsky, staroslovensky a slovensky. Celý projekt sa skladá z 9 skladieb, v ktorom sa predstaví zbor pod vedením Adriána Kokoša a umelcov Otakara Kleina, Dušana Jariabka, Mareka Končeka a Sisi Lelkeš Sklouskej. Príďte si vypočuť príbeh plakiet a zvonu zbojnej už vo štvrtok 4. júla 2019 o 19. hodine v piaristickom kostole svätého Ladislava v Nitre. Priatelia, pozývam vás na koncert chrámovej hudby, ktorý sa bude konať tu v tomto krásnom nitrianskom chráme svätého Ladislava 4. júla predvečer sviatku Cyrila a Metoda, kde zaznie kompozícia žalmy zbojnej na námety plakiet, ktoré sa našli na nálezisku bojnej. Budeme sa na vás veľmi tešiť o 19. 4. júla. Viac informácií na www.bojna.sk.